Máme mikrofón, tak ďakujem vám veľmi krásne. Škoda, že tak málo vás tu je predu. Ja by som vás hrozne rád pozval ďalej tu k nám, na pol hodinky si môžete urobiť priestor. Takže dovolte, aby sme predstavili. Volá sa Michal Bito, je zo Žiliny, je študentom základnej umeleckej školy, študuje 7. rok. Prišli sme tu do Stupavy, lebo sme v lete tiež vystupovali na Zele, tak si nás zavolali znova, takže veľmi pekne ďakujeme. No čo ďalej dodať? No, Michal je nadaný huslista, teraz sme mali tiež vystúpenie v Senzi, televízii a Senzi, tu nám nedaleko vás, a to pán Otto Vajter si nás pozval, veľmi sa mu to páčilo, hovorí tento žáner, ktorý hrá mladý chlapec, hrá málo kto, lebo väčšinou všetci ľudovky a tak ďalej, však to nakoniec poznáte, keď sa na to dívate, no takže toľko to asi z toho všetkého. Volá sa Michal Bito, ešte raz je zo Žiliny, prišli sme tu vám zahrať a trošku vás tu obveseliť a spríjemniť vám teda atmosféru vianočnú. Ďalšia pesnička bude aká, Michal? Verdi. No, tak všetci poznáte známeho Joška Verdiho, čiže Giuseppe Verdi, Nabucco, to už nemusím ani ďalej hovoriť. A samozrejme, pesnička sa volá Zbor Židov.